Milí Košťania, mám pre vás skvelú novinku. Ako dozajista viete, podarilo sa nám niekedy pred letom ukončiť výstavbu prvej etapy z nášho skateparku pod mostom na Moskovskej triede. Tá je už spustená a veľmi sa teším, keď vidím to množstvo detí, ktoré tam v lete športuje. Aj to svedčí o úspechu a opodstatnenosti tohto projektu. My sme v lete nezaspali na Vavrínoch, makali sme a vďaka Fondu na podporu športu sa nám podarilo získať externé finančné prostriedky na to, aby sme mohli pokračovať druhou a treťou etapou. Tá momentálne teraz začína a preto vás chcem poprosiť, aby ste poučili svoje deti a nepúšťali ich za oplotené a vyhradené lokality. V druhej a tretej etape pribudne tribúna, základné zázemie a takisto aj workout prvky, aby si všetci skatery, kolobežkári a korčuliari mohli zacvičiť, aby nám vznikol plnohodnotný verejný priestor. Staviame najlepší skatepark na východnom Slovensku, na ktorom sa mimochodom podielal aj osobne Rišo Turi, náš najlepší skateboardista a olympionik, sám navrhoval prekážky, sám o tomto parku hovorí, že je najlepší na Slovensku a ja budem rád, ak pred zimou ukončíme všetky stavebné práce a pre budúcu sezónu bude plne pripravený pre vaše deti. Robíme to pre vás, robíme to pre detičky, pre športovcov, držme si palce a prosím, dodržujme teraz zásady a pokyny staviteľa, nevstupujme do vymedzeného územia, pohybujme sa len v tých oblastiach, ktoré sú otvorené. Vidíme sa v skateparku.